Predstavte si, že by ste mali vďaka umelej inteligencii z jednoduchého príkazu pripravenú prezentáciu do pár minút. Asi každý sme si tým prešli. Prezentácia v PowerPointe, slide po slide, odrážka po odrážke, problémy s formatovaním. Ale čo keby sa to dalo spraviť aj inak? S appkou Gamma zvládnete prezentáciu rýchlejšie, efektívnejšie a s menšou námahou. Aplikácia Gamma, ktorá je do určitého počtu príkazov a snímkov zadarmo, funguje nasledovne. Zadáme text, podľa ktorého chceme, aby nám Gamma vytvorila prezentáciu. Zvolíme si detaily prezentácie, ako napríklad dĺžku textu alebo to, aký vizuál má byť použitý. A vidíme, že Gamma nám začína generovať prezentáciu. Vygeneruje nám text, usporiada ho do odrážok a vygeneruje nám aj obrázky. Použitím AI nástroja, ako je napríklad Gamma, vieme zrýchliť vytváranie prezentácie. Samozrejme, nebude to dokonale hneď na začiatok. Umelá inteligencia nám vygeneruje niečo, s čím potom ďalej vieme pracovať. Vieme si to upraviť podľa svojich potrieb, ale stále to je ohromné ušetrenie času a to je práve to, čo nám umelá inteligencia poskytuje. Ušetrenie času, zvýšenie našej produktivity a to samozrejme chceme.